nie sú hasiči ako hasiči. Pripravte si mobily, dělejte selfiečka, live streamy, 3, 2, 1. Jedni do toho dávajú srdce. Máme jedinýho velitele v okrese, ktorý nikdy nedojel k zásahu. A tí druhý. Už si zrušil ty hasičský ochotníky zorný? Ja som jedný jest! Jo, ale nehořelo. Ale oheň neklame. Ja ťa nemám rád. Ja ťa taky nemám rád. Sledujte nový český komediálny seriál. To bolo, co hoří, je naše. Jo. A taky to je naše pole a naše cesta. Nová epizóda vždy v piatok exkluzívne na Vojo. Co ste hasiči? Bez reklamy a na 7 dní zadarmo.